a me sam, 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 kapela čipi mi daj go. Sam, a me sam, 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 kapela čipi mi daj go. Šumerov ma čavale. No a zaj to spravilo, ona je hlupania. Ha! Prepane Bože, vlastnú dceru zabila. Moja Čaputová, aké má pekné vlasy a ja také chcem. Teší ma, ja som kofola. Pepsi, teší ma. Čo je so mnou? Ježiši Mária! Omrem. Páňa, ste v poriadku? Hej. Ja neviem. Musíme mu dať umelé dýchanie. A čo to znamená? Dýchanie úst do úst. To mám rada. Pane, žijete? Žije. Čo sa deje? Nič, si odpadol. To bola rana, ďakujem. Ja neverím. Čo sa zastalo? Vy ste zas ospadli. Ďakujem, dovidenia. To je idiot. Ja neverím. Ja? Pane, žijete? Staňte, pane. Pane. Hej, ty, ako sa voláš? Choď pro vodu. Volám sa lokálka, idem po vodu. Pepsi, stávaj, dáme sex. Nezabera, čo mu povieme. Hej, matka ti zomrela. Nezabera. Mama tu! Čo sa stalo? Zas ťa odpadli, kopa. Ešte nikdy má muž, nikdy živote neudel. Ty idiot! Prepašte. Ďakujem, dovidenia. Raz. Dva. Tri. Teraz budeš skápať. Tuj! Presne, tuj!